je potrebná pauza počas užívania kĺbovej výživy. Tak ako aj iné doplnky výživy, takisto aj kĺbovú výživu neužívame celoročne. Samozrejme, užívame ju v určitých cykloch, optimálne po dobu 2 až 4 mesiacov. A ak ani po tejto dobe, po uplynutí 4 mesiacov, nepociťujeme zlepšenie nášho stavu, tak tá príčina bude pravdepodobne niekde inde ako v našich kĺbov. Môže to byť trebárs zapálená šlacha, natrhnutý úpon, hoc aké iné patologické zranenie, nejaký zápal, ktoré je potom samozrejme potrebné riešiť a konzultovať so svojim lekárom. V takom prípade ďalšie užívanie kĺbovej výživy už nemá zmysel.